Chcem sa spýtať, že ako bude vyzerať vaše leto 2020? Už máte teraz nejaké plány? Zatiaľ nie, na dovolenke som už nebol pekne dávno, ani neplánujem teraz určite v tejto situácii, nie. Myslím, že pracovne. A keby sa dalo, tak kde by ste si najradšej vedeli dobre oddychnúť? Niekde pri mori, ku moru by som išiel najradšej. Už som dávno nebol, už možno aj 10 rokov. A zrovna nastala situácia, aká je. Máte pocit, že toto leto bude predsa len iné ako tie všetky doterajšie? Tak to určite. Myslím si, že určite. Aj kultúrne leto u nás podľa mňa nebude. Budeme doma zavretí viac menej. Ani na jazera sa nebude dať chodiť podľa mňa. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Myslíte si, že ľudia predsa len vydržia byť tak dlho doma, alebo niektorí sa vyberú na dovolenku? No to mi je ťažko povedať. Každý človek je individuálny. Možno niektorí to risknú, možno sa to nejako časom utrasie. Ťažko sa k tomu vyjadriť. Chodíte v rámci svojho voľna aspoň trošku do lesa, niekde mimo ľudí sa poprechádzať? Áno, chodím. Áno. Tak toto vyzerá, že asi toto leto budeme viac menej tráviť v lesoch, v prírode, slovenských krásy spoznávať. Mne sa veľmi už po horách nedá chodiť, lebo tým, že som prišiel o sluch, mám pokazenú aj rovnováhu, ale tuto po okolí rád chodím. Sem tam sa prejsť a troška sa vyvetrať. Takže teraz je pre vás možno aj lepšie, že žijete na dedine a nie v nejakom veľkom meste, že? Samozrejme, áno. To mám rád. Poznám to tu od malička, tu žijem, tak rád chodím sa prejsť. Niž toto všetko začalo, mali ste v pláne predsa len nejakú dovolenku, nejaký výlet, že vám to zmenilo plány? Nerozumel som. Niž začala táto situácia vo svete aj na Slovensku, mali ste nejaké plány na leto? A tie sa vám možno museli zmeniť, zrušiť? No chceli sme s priateľkou, že pôjdeme niekde ku moru, ale myslím, že to odložíme až na budúci rok. A takže nebudete čakať predsa len, že ešte pozerať, ako sa bude situácia vyvíjať? Nie, žiadny zájazd sme si doposiaľ neobjednali a možno nejaké last minute, ak budú, alebo niečo, tak uvidíme. Neviem, naozaj sa k tomu neviem úplne 100% vyjadriť. Takže predsa len budete čakať a sledovať situáciu. Ak by bola priaznivá, tak možno by ste sa aj vybrali. Je to dosť možné. Samozrejme. Ak by sa to nejako ukludnilo, utriaslo, tak hej, tak by sme išli vo lode. A destináciu už máte nejakú takú vysnívanú? No, konkrétnu? Vysnívanú. Tak klasika Chorvátsko. Alebo možno nejaká tá exotickejšia krajina. Ja neviem, Turecko, Grécko. Neviem, ešte sme o tom zatiaľ nejako nerozmýšľali. Ale každopádne more, slnko, piesok, pláže. Myslím, že áno, už sa mi to žiada. Tak skúste mi povedať, ako bude vyzerať vaše leto tohto ročné. Alebo ak máte nejaké plány? Neviem, ak dožijeme, tak bude dobre. Máte nejaké plány, alebo možno toto leto bude iné, ako bývali vaše leta predtým? No tak iné bude, však to vie každý, nie? Ale predsa len ľudia ešte dúfajú a možno si niektorí plánujú dovolenku a čakajú. Hej, no tak nech je. Bodaj by bolo, že? A chodíte na dovolenky v lete? A máme v Mikulove, máme dceru vydatú. Takže chodíte za rodinou viac? Ja chodíme niekedy. A chystáte sa aj tento rok? Tak chystáme sa, pokiaľ to vyjde, ale ešte dovtedy je dlho. Tak až, čo sa týka dovoleniek, ja neviem, chodívate alebo chodili ste k moru voľakedy? Alebo? Žena chodila a nie. A prečo nie? Som vedel plávať aj tu. To bolo jedno. Takže vy ste ten verný človek, že najlepšie, všade doma najlepšie, teda všade dobre. Keď pri dome, tak o to lepšie. A má niekto možno z vašich blízkych nejaké plány, že ešte čaká, že chcel by ísť k moru a ešte dúfa, že dobre bude? Akože teraz k moru nemôžu, to je zima. No ale myslíme na leto, teda plány na leto. Nie, prišiel som k takému onému, že by sa niekto bol chválil zatiaľ. Majú teraz ľudia problém s týmto. Dá sa povedať. No lebo veľa ľudí asi ruší tie svoje dovolenky a pravdepodobne budeme asi viac doma. To ak chodíte po svete, tak budete viac ako ja. Ale no, my sa pýtame na váš názor. Ako bude vyzerať vaše leto 2020? Bude iné, ako bývali tie predtým? No dúfajme, veríme všetci tomu, že bude také, ako bolo predtým. Že sa to všetko vráti do starých kolají, ako bolo. Že toto všetko pominie. Máte v pláne nejakú dovolenku? Žiadnu, zatiaľ nie, určite nie. Ani ste nemali nič naplánované na toto leto a museli ste to zrušiť, svoje plány? Plány sme museli zrušiť, samozrejme, ako každý zamestnanec alebo aj zamestnávateľia. Tak uvidíme, čo prinesie. Kam ste chceli ísť, sa môžem spýtať?
My sme ako vždycky do Chorvátska, ale tak uvidím, no, tento rok to asi nebude určite. Ale možno stále ešte budete dúfať a čakať, že sa situácia zmení a zlepší a potom by ste sa možno aj vybrali? Všetci tomu veríme, že sa to všetko zmení k tomu dobrému a že budeme aj taxikárti ďalej, ako sme doteraz fungovali a že všetko pôjde tak, ako išlo doteraz. Ak náhodou máte nejaký iný záložný plán, že ako straviť to leto? Zatiaľ na tým neuvažujem tak negatívne. Ja radšej pozitívne na to pozerám. Dobre. Že to bude dobré všetko. Ako bude vyzerať vaše leto 2020 a či bude iné, ako bývali leta doteraz? No tak určite. Asi bude doma. Mali ste aj nejaké plány a mysleli ste, že sa vám ich podarí zrealizovať, že ste chceli ísť niekde na dovolenku? Určite áno, chcela som, ale pravdepodobne to nevyjde. A kde ste sa chystali? Mali ste už aj niečo zarezervované? Ešte nie zarezervované, ale chcela som ísť do Chorvátska. Mm-hmm. Viem, že veľa ľudí stále dúfa, majú rezervácie, ešte neporušili. A ste aj vy v takom tom očakávaní, že ak by sa predsa len niečo zmenilo, tak by ste išli? Fú, tento rok asi nie už. Mm-hmm. Máte nejaký náhradný plán, ako stráviť leto? Alebo nejakú predstavu aspoň? No, ani veľmi nie. Čiže zatiaľ človek ešte nevie, čo bude? Áno, určite. Ale každopádne len dúfať, že sa to zlepší. Ako bude vyzerať tvoje leto tohto ročné? Aj sa niekde chystáš? Fú, ani nie. A mal si nejaké plány na toto leto? No. Musel si ich zrušiť? Mhm. A aké boli tvoje plány? Mal som ísť ku sesternici. A kde býva sesternica? Si už v zahraničí alebo tu niekde na Slovensku? Tuto, v Trnave býva. Takže ani vôbec nevycestuješ? Mhm. A čo vaši, plánovali nejakú dovolenku? Mali sme ísť aj do Grécka. Mali ste už niečo rezervované a museli ste to zrušiť? Mhm. Uh-huh. Takže nečakajte, či sa situácia zmení, radšej ostanete doma. Áno, radšej, áno. A ako si ty vieš predstaviť takto leto stráviť doma, že čo budeš asi robiť? Fú, neviem, budem chodiť na prechádzky a tak. Tak aspoň do tej prírody, že? Jasné.